K dnešnému líčeniu teda budeme potrebovať iba lepiacu pásku a nejakú paletku očných tieňov. Ostrihla som si kúsok lepiacej pásky a teraz si ju nalepím takto pod oko. Pásky mám nalepené a teraz si vezmem paletku, ja tu mám konkrétne túto od značky Berry M. Beriem si z nej teda 4 tieniky na 4 prsty. Zvolila som si teda takúto kombináciu farieb, myslím si, že tá zelená to pekne ozvláštni. Začínam tým najtmavším, ktorý si nanesiem do vonkajších kútikov. Pokračujem týmto bledohnedým tienikom, ktorý nanesiem hneď pred ten tmavší. Tým zeleným idem na pohyblivé viečko, to je krásny odtieň. Posledný najsvetlejší tienik si nanášam do vnútorného kútika. Prvé oko máme hotové, ja sa idem v rýchlosti presunúť na druhé. Ja mám líčenie očí hotové a teraz prichádza ten okamih pravdy. Paráda. Idem si ešte dokončiť teda zvyšok toho líčenia. Mám hotovo, toto líčenie očí mi trvalo dokopy asi 5 minút a vyzerá úplne dokonalo, takže za mňa tento hack je perfektný.